Čaute, zdravím vás z Lisabonu, čiže Portugalska, kde je nielen že oveľa teplejšie ako momentálne u nás, ale koná sa tu prezentácia nového BMW Radu 5, ktorých je tu niekoľko hneď vystavených. Ako prvé športová verzia M550i, následne verzia 40i, 20D a športová 40ička s S-driveovým pohonom a nádhernými M-Performance prvkami. No a ako vidíte, už teraz to auto vyzerá fakt famózne a dovolím si tvrdiť, že toto je jedno z najkrajších súčasných Bavorakov, takže poďme sa na ňo pozrieť detailnejšie. Už na prvý pohľad je zrejmé, že BMW chce opäť mútiť vodu značne dynamickými tvarmi, z ktorých srší dravosť a športovosť. V Mníchove to jednoducho vedia, navyše nová 5 vyzerá vyváženejšie a kompaktnejšie ako 7, od ktorej si mimochodom napokon neprevzala diaľkové svetlá s laserovou technológiou. Špičkové full LED svetlomety BMW Selective Beam s citeľne hranatejším dizajnom by bolo ale hriech nevyzdvihnúť. Na prezentácii odznelo, že doterajších 6 generácií sa predalo takmer 8 miliónov kusov, je teda jasné, že 7. pokračovanie chce na úspech nadviazať, no a predpoklady na to rozhodne má. Medzigeneračne je 5 až o 100 kg ľahšia, píši sa rekordným koeficientom odporu vzduchu vo svojej triede, ktorý má hodnotu len 0,22, no a zároveň nechybajú najmodernejšie technológie na čele s inteligentným kľúčom Display Key, ovládaním gestami či novým až 10,25 palcovým dotykovým displejom s nádherným prostredím v štýle smartfónov. Na prvé jazdy sme dostali dve verzie, 530D a potom 540i M-Sport, v ktorej práve sedím a z ktorej som sa rozhodol urobiť také krátke videjko. Samozrejme nový kľúčik po vzore Radu 7, ktorý si môžete nabíjať už nie v tejto priehradke, ale tu na strede. Štartovanie samozrejme gombíkom. No a ten interiér je v podstate úplne nový. V zásade sa nesie vo veľmi podobnom duchu ako v prípade 7, je však taký kompaktnejší, je tu úplne nový volant, takže konečne po dlhej dobe, aj keď v tomto prípade je to ten M-kový, taký hrubší veniec, taký rízo športový. Samozrejme máte tu režimy Eco, Pro, Comfort, Šport, ktoré si môžete meniť a tým pádom sa mení aj ten virtuálny displej, ktorý je pred vami, ktorý nahrádza tie klasické budíky. No a poďme si zajazdiť, som teda okolí Lisabonu. Už prvé kilometre, keď som absolvoval, tak je tu dosť cítiť medzigeneračne, že sa zlepšil podvozok, je citeľne komfortnejší a aj napriek tomu, že toto je športová verzia, alebo taká pološportová, lebo není to ani M5, ani to M550i, je to v podstate klasický benzínový 3 liter, v tomto prípade 250 kW a 340 koní, 450 Nm, stovku dáte za 5,1 sekundy. No a nedávno som mal možnosť vyskúšať Ečko, čiže si to viem tak dosť naživo porovnať a hneď už prvé, keď si navigácia. Keď si sadnete do toho auta, tak je citeľné také dynamickejšie, aj tie vonkajšie črty alebo ten dizajn je taký športovo strihnutejší. Samozrejme tu je ten športový
balíček, čiže M-paket, ale celkovo aj ten posed za volantom, tá palubná doska je orientovaná viac na nás, hrubý veniec, fakt ten M-kový volant je brutálny, fakt krása, digitálne budíky, ktoré v tom športovom režime zmenia to ciachovanie, to také akčnejšie. Samozrejme BMW sa hrdí, alebo teda ospevuje viacero technologických inovácií, ktoré si Peťka prevzala zo sedmičky, dokonca je to vo veľkom smere taká nadstavba. Narážam predovšetkým na tie asistenčné a bezpečnostné prvky, to polo alebo teda semi-autonómne riadenie, ktoré v tomto prípade dokáže hlavne na diaľniciach absolvovať tempo až 210 km v hodine. A je to posunuté ešte ďalej ako v prípade sedmičky, pričom aj na tej prezentácii sme sa dozvedeli, že to auto dokáže ísť samé bez toho, aby ste sa dotkli volantu už približne 40 sekúnd až minútu, čiže ten čas sa značne predĺžil, ale v tom ma v konečnom dôsledku teraz ani netrapil, lebo sedím v 540ičku M Sport, čiže športovejšie ladenej verzii, ktorá má veľmi pekný zvuk. Nie je to možno až také hlasné alebo také agresívne ako v prípade napríklad 340ička, ktoré neskutočne strieľa od výfukov. Je to tým, že 340ičko je v podstate taký už skoro vrchol a už je posledný model pred M3 alebo 4, ale v tomto prípade je ešte nad tým tá M550 až potom M5, čiže je to trošku také menej agresívne, to by som si dovolil povedať. A aj ten zvuk není až na takej úrovni tým pádom, ale v každom prípade je to fakt akože brutalitka veľká a hlavne vzadu to pekne počuť od tých výfukov v exteriéri. Samozrejme aj v interiéri je to určite dofarbené, že BMW to tak už robí dlhšie, skrz to, že tu je perfektná izolácia interiéru alebo to odzvučnenie. Systém teraz rozoznal, že je 100 a normálne teraz prečítal tú značku a vás to informoval ten palubný počítač. No a pomaličky vychádzame z tej nejakej civilizácie mestskej alebo dedinskej, že volím režim šport. Hneď sa to riadenie akože citeľne tak stvrdne od volantu. To je taký prvý náznak, čo porovnám s Mercedesom, tak tam není ten rozdiel tých režimov až taký badateľný od volantu hlavne. Už cítiť, že ten podvozok je o čosi tvrdší, alebo teda tuhší. Je tu fantastický head-up display, ktorý má na šírku, ja neviem, možno 10-12 cm a máte tam cez rýchlosť, navigáciu, značky. Veľmi pekne to je spravené. Aj tá grafika prvotriedna a hlavne je to také dobre čitateľné. Musím fakt pochváliť. A to prevodovka. To sa mi páči na tých Bavorakoch, že tak pekne kope, že není to, že by ten prechod bol neplynulý, že s tým, že nepreraďuje hladko, ale v tomto prípade je to tak naschvál nastavené. Prevodovka, hlavne šport plus režime, akože nebojí sa fakt ten motor vytačať, dokonca keď idete nejakých 40, preradíte, teda podradíte do jednotky, ako teraz, tak vám to fakt podradí. Stále jednotka. 57, dvojka. A v tých vysokých otáčkach potom počujete ten taký plechový zvuk toho motora. Ale vonku je to o poznanie lepšie.